Nie tak dávno, vlastne minulý školský rok, som tu takto sedel s vami a sme sa rozprávali o nejakom INEKu, o nejakých tabuľkách a hodnotení stredných škôl na Slovensku a v Banskobystrickom kraji. A neprešiel ani rok a ja som tu opäť, pretože keďže sme vtedy hovorili, že ste piatý na piatom mieste, najlepší v rámci Banskobystrického kraja ako škola, dnes, teda tento rok sa to posunulo a samozrejme k váš prospech a ste na druhom mieste. Čiže tam už v podstate len stačí kúsok do toho prvenstva, že by ste boli najlepšia škola v Banskobystrickom kraji a neviem, či desiatá na celom Slovensku, ako ste to. Tak vy mi teda niečo povedzte k tomu, ako toto dosahujete, že každý rok stúpate a stúpate. Ťažko povedať, aj my sme boli veľmi prekvapení z tohto výsledku. 10. miesto v rámci Slovenska a ešte pri rovnosti bodov medzi 8. a 11. miestom je veľmi zaujímavé hodnotenie. V zásade to vychádza z dvoch takých vecí. V prvom rade samozrejme každá štatistika má svoje nejaké oblasti, ktoré skúma a pokiaľ v nich dosiahnete dobré výsledky, aj v rámci celej štatistiky sa dostávate vyššie. A druhá vec je samozrejme tá práca učiteľov, učiteľského zboru a v prvom rade teda výsledkov študentov, lebo to je priorita, ktorá sa hodnotí v rámci teda spomínaného výskumu INEKO. Povedzme teda pre divákov, ktorí to samozrejme nesledujú a už vonkoncom nepoznajú tie kritériá alebo tie, ako to nazvať, kategórie v podstate, že čo všetko vám ako školám skúmajú? Tak v zásade je to najprv rozdelené na typy škôl, sú to samozrejme základné školy, potom gymnázia, tie sú hodnotené samostatne a potom stredné odborné školy. My ako umelecká škola patríme do typu škôl ako stredná odborná škola. Keď som povedal, že sa hodnotia najmä výsledky žiakov, to je teda prvoradé v rámci výskumu, jedná sa napríklad o dosiahnutú úroveň v rámci maturity, účasť na olympiádach rôznych, či už všeobecno vzdelávacích alebo odborných súťažiach. Čiže výsledky, nie len účasť, že sa zúčastním, výsledky, ale aj ako teda ste sa umiestnili. Áno, v závislosti od umiestnenia týchto žiakov na rôznych súťažiach a olympiádach. A asi aj prospech tých žiakov a prípadne uplatnenie, nie? Áno, sú to aj ďalšie kritériá. Samozrejme, ten prospech žiakov je veľmi dôležitý v rámci toho teda výsledného hodnotenia dosiahnutej úrovni žiakov. V neposlednom rade sa samozrejme skúmajú aj veci ako hodnotenie štátnou školskou inšpekciou. Mali sme tu pred troma rokmi komplexnú inšpekciu, čiže tá tiež do toho dopadla, spadá asi. Áno, v rámci toho skúmaného obdobia, pretože tie komplexné sa robia v cyklickom období tak 7 až 10 rokov v rámci školy. No a tie ďalšie veci, môžeme hovoriť o odbornosti učiteľov, ktorá sa tiež skúma, to znamená, či tí učitelia, ktorí učia odborné predmety, najmä v tých umeleckých a remeselných odboroch, spĺňajú nejaké tie kvalifikačné predpoklady. Mm-hmm. Čiže je to celkové také zázemie školy. Neskúma sa samozrejme, či tá škola má aké kachličky na škole a tak ďalej. Krásu, hej, tej krásu školy ako na vonu. Skúma sa to vzdelávanie a ten výsledok toho vzdelávania. To duchovno, to čo hovoríme pri človeku, že nie teda výzaž, ale to vnútro. Áno, skúma sa. U vás je to toto. Dobre, tak my sme síce hovorili minulý rok školský, aj sme teda pochodili s kamerou túto školu, ale čo máte nové, myslím, od minulého roku? Pribudli nejaké nové odbory alebo niečo iné, s čím by ste sa? V rámci odborov sme nezaradili do sieti odborov našej školy žiadny iný ani nový odbor. Stále sa držíme tej línii a tradícii, ktorú Hodružská dolina má, to znamená tie remeslá, ktoré boli úzko spojené so Sandrikom. Takže máme stále našich remeselníkov, ricov, kováčov a zlatníkov, už či v trojročných odboroch alebo štvoročných. A stále samozrejme umelecké odbory, to znamená propagačnú grafiku, výtvarníctvo a dizajn so zameraním na fotografiu a videotvorbu. Tieto odbory sú dnes dosť proklamované medzi mladými ľuďmi, aj keď v rámci štátu alebo potrieb trhu práce nie sú až tak úvodzovka potrebné. Na druhej strane však ťažko definovať umenie
a ľudí pracujúcich v umeleckom odvetví ako potrebných alebo nepotrebných. Vymenujme teda aspoň v krátkosti tie odbory, teda myslím už teraz konkrétne, ktoré ste tento školský rok naplnili a teda otvorili. Tento školský rok sa nám podarilo otvoriť dva prvé ročníky, ktoré sme mali teda aj v pláne po schválení Banskobystrickým samosprávnym krajom. Jedná sa o jednu triedu, kde máme fotografický dizajn a propagačné výtvarníctvo, to sú teda také tie umelecké veci, a plus jednu triedu remeselníkov. Sú tam zlatníci, kováči, no a v rámci doplnenia triedy je tam ešte propagačná grafika. Koľko je to asi tak žiakov pre predstavu? Dokopy je to zhruba 40 žiakov. V dvoch ročníkoch. Ale v celej škole? Ja som myslel za celú školu. Hej, dobre, tak toto je to sú prváci. A celkovo do školy chodí? Do školy tento rok nám chodí podľa štatistického údaju posledného 15. septembru 156 žiakov. Do všetkých ročníkov. Dobre. Hej. Vy ste spomínali, a ja samozrejme viem, a diváci v tejto chvíli vidia, čo vaši žiaci v podstate dokážu. A s týmto všetkým, s týmito odbormi a s týmito výrobkami, ak to tak nazvem, chodíte aj po súťažiach. A čo súťaž, to v podstate nejaký diplom, nejaké ocenenie. A teda viem, že aj teraz ste nedávno zase doniesli, teda vaši žiaci doniesli nejaké ocenenia. Tak pochváľte sa v podstate, čo všetko ste odtedy, ako sme pred rokom boli spolu, ste získali. Samozrejme, je to nespočetné množstvo účasti vo výtvarných súťažiach, či to bol Sabov grafický lučenec, kvapka vody, ktorú organizovalo ministerstvo hospodárstva, to bola taká fotografická súťaž, AMFO 2015 v Žiari nad Hronom, kde sme vlastne v rámci fotografickej súťaže alebo súťaže pre mladých fotografov amatérov získali z 10 ocenení 9. Ale za posledné obdobie, teda by som nespomínal všetky úspechy, si najviac cením tretie miesto z augusta, kde sme boli na hrade Helštín na 35. medzinárodnom stretnutí kováčov vlastne z celého sveta v Českej republike, kde sme v rámci šperkárov získali jedno tretie miesto. A najčerstvejší úspech je úspech nášho študenta Maťa Šimeka, ktorý aj minulý rok napríklad vyhral hodiny klenoty so svojím šperkom. Tento rok sa mu podarilo vyhrať študentský šperk, ale v Českej republike. To znamená, predali sme školy, ako je Trutnov a tak ďalej, kde je tá dizajnerská a šperkárska kvalita na vysokej úrovni. Práve teraz pri tomto mi napadlo, je na Slovensku takýto typ školy, ako učí niekto tieto odbory? V rámci Slovenska existujú len dve školy, ktoré majú odbor výtvarné spracovanie drahých kovov a kameňov, ktorý má potom zameranie na zlatníctvo, na strieborníctvo, plošné a plastické rytie kovov a kováctvo. Je to Kremnica. Čo sa týka ďalších odborov, napríklad toho zlatníka a klenotníka, na Slovensku existuje ešte asi 3-4-5 škôl, kde to zostalo. Hovorím ale o tých školách, ktoré majú reálne v tom odbore žiakov. Je to samozrejme Bratislava, Vranovská a plus stredná odborná škola Vranovská, ale to je teda pre deti so špeciálnym postihom. No, ale tí sa venujú len zlatníctvu, trojročným odborom. Čiže v podstate kvázi máte jednu jedinú konkurenciu v tej Kremnici, ako keby. Čo sa týka tej konkurencie, venujú sa len remeslám, my sa venujeme aj remeslám a teda aj tomu dizajnu, fotografii a výtvarníctvu. Ja len pre porovnanie, hlavne kvôli tým súťažiam, teda, že chodíte, a keď ste spomenuli hlavne v Čechách, a tam je asi väčšia konkurencia. Samozrejme, tam je tá konkurencia obrovská. Je tam spustu súkromných škôl, školy ako Uherský Brod a tak ďalej, kde sú puškári, naozaj aj tie šperky sú vysoko dizajnovo hodnotené, pretože tí Češi boli vždy o trošku v tomto možno pred nami. Máte, keďže ste kvázi teda jediná takáto, alebo teda dve školy, tak sa mi tu ponúka otázka, v rámci celého Slovenska nie je tu pretlak žiakov? Ako, či práve naopak možno, že máte málo žiakov, že by ste kľudne zvládli ešte aj o 50 viac? Ťažko definovať. Ako, práve v týchto dňoch sme robili rôzne štatistiky, kde som sa stretol s údajom teda,
s počtom žiakov za posledných 10 rokov na našej škole. Poviem, pred 10 rokmi mala táto škola 250 žiakov. Uh-huh. Lenže tá skladba tých odborov bola iná. Dnes by sme už tento nápor personálne ani priestorovo nezvládli. Ten ideálny stav v rámci školy je niekde medzi 150 a 180 žiakov. Keďže tento rok máme 156, je to taký vyvážený stav, kde môžeme bezproblémovo fungovať ako škola a naozaj venovať sa tým žiakom a učiť ich jednoducho krúžkovo, nie príliš masovo. Uh-huh. Čiže dá sa inak povedať skrátene, že ste spokojní aj teda s naplnenosťou? Áno, tento rok sme teda spokojní s tým, koľko žiakov máme, koľko žiakov je vo vyšších ročníkoch. Čiže je to také rentabilné, nazvime to. Dobre, na záver, čo je síce začiatok nového školského roku, ale tak samozrejme vy, alebo teda všetci, aj všetky podniky plánujú dopredu, pripravujete niečo do budúceho školského roku, alebo nebude ešte tento, ale to asi ťažko, keďže už je rozbehnutý? V rámci školy a priestorov chystáme sa k rekonštrukcii a vlastne pokračujeme v rekonštrukcii internátu, keďže sme škola typu také, aký sme. Máme veľa žiakov mimo Banskobystrický región. Z tých 156 je hruba 90 žiakov mimo Bystrický kraj, od Michaloviec cez Trenčín, Martin, Bánovce, Lučenec, Bratislavu. Takže bývajú na internáte. Bývajú na internáte, čiže toto je taká naša prvoradý cieľ, aby teda tie decká sa tu cítili dobre. A čo sa týka tých pedagogických alebo súťažných vecí, chystáme sa v novembri na hodiny klenoty do Bratislavy, slovenský šperk roka, študentský šperk roka, tento rok teda bude aj profesionálny. Ďalej takisto na jar chystáme našu obľúbenú súťaž Talent umenie Kunst. Samozrejme s tými prípravami musíme začať už teraz na jeseň. Mladý tvorca Nitra a potom nakoniec ešte samozrejme stretnutie Kováčov na hrade Helštín cez prázdniny. Takže myslím si, že bude toho dosť. Máte dosť toho. A po tej pedagogickej stránke, možno odborovej stránke, teda do budúceho školského roku, máte niečo, teda, že pokúkávate po niečom, nejakom odbore, ktoré by ste eventuálne budúci rok skúsili? V rámci odborov rozmýšľame o, ani nie tak novom odbore, ako novom spôsobe. Dnes sa stretávame s tým, že ľudia si chcú zmeniť svoju kvalifikáciu a už nejakým spôsobom nespĺňajú ten vekový limit na to, aby chodili na denné štúdium. Čiže chceli by sme v budúcom školskom roku, teda tento školský rok pripraviť a budúci školský rok otvoriť skrátené štúdium v odbore Zlatník a Klenotník. Jednalo by sa zhruba o 8-mesačné štúdium iba odborných predmetov a praxe, kde by teda záujemcovia z oblasti, buď nejakí mladí ľudia, ktorí sa venujú šperkárstvu alebo drotikárstvu, alebo dnes je moderná bižutéria, veľa dievčat robí s týmito vecami, vyrábajú si šperky sami, dosiahli teda plnú kvalifikáciu aj s výučným listom takýmto spôsobom. Mm-hmm. Čiže bude to skôr, nechcem povedať, že rekvalifikačný kurz, ale bude to skôr štúdium určené pre dospelých ľudí, ktorí chcú pracovať v oblasti zlatníctva. Niečo ako popri zamestnaní, keď sa študovalo, bola kedy, alebo večerná škola. Áno, áno. Nazvime ich externisti. Dobre, tak my budeme vás samozrejme ako školu naďalej sledovať a držíme palce a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Dovidenia.